Unify Network vstúpe do kľúčovej fázy svojho príbehu. Nie je to ďalší AI coin a nie je to len ďalšia vlna narratívu. Je to moment, keď sa AI agenti a on-chain exekúcia reálne spájajú a to môže definovať, kam sa UI posunie v najbližších mesiacoch, ale aj v celom nasledujúcom cykle. Zatiaľ, čo niekto hovorí, že neskoro a AI už vyfúčalo, tichá akumulácia prvé reálne použitia naznačuje opak. Ako vždy, väčšina zareaguje, až keď bude neskoro. V tomto videu ti ukážem, čo sa práve teraz je okolo UI a prečo je to dôležité, aké sú hlavné katalizátory a čo môžeme očakávať na krátky, stredný a aj dlhý horizont. Zostaň do konca, toto nie len o jednom obchode, ale o pochopení infravrstvy, ktorá môže ťahať ďalšie toky kapitálu. Predtým ako začneme, pridaj sa na môj Telegram, nájdeš tam analýzy, setupy a diskusie k projektom ako UI. Link je v prvom riadku popisu, vidíme sa tam a poďme na video. UAI je to platforma, ktorá využíva umelú inteligenciu, aby ľuďom pomohla investovať a obchodovať vo svete DeFi bez toho, aby museli robiť všetko manuálne. Agenti sú ako roboti, ktorí robia rozhodnutia za teba. Čo to ponúka? Umožňuje, aby títo agenti automaticky spravovali tie peniaze, nakupovali a predávali podľa overených stratégií. Zároveň umožňuje vývojárom vytvárať vlastných agentov na tej istej platforme. Prepája sa s rôznymi DeFi aplikáciami a protokolmi na viacerých blockchainoch, napríklad Solana alebo Polygon. Teraz niečo k tokenomike. Maximálna ponuka 1 miliarda UAI, z ktorých je momentálne vo približne 239 miliónov mincí. Jeho využitie je jasné. Token slúži na prenášanie a meranie hodnoty v rámci ekosystému. Úspech však závisí od reálneho používania AI agentov a dostatočnej likvidity. Nie len od toho, že sa o ňom veľa hovorí alebo že je zalistovaný na burzách. Otvorili sme si graf UAI. Ako môžeme vidieť, už je to v trhu. All time high máme na približne 30 centoch a teraz sme na cene 16 centov, približne 17. Čo môžeme teraz robiť a čo môžeme od tohto coinu očakávať je, že pravdepodobne pôjde vyššie. Je to AI coin, je tam dobrý fundament a ukážem vám neskôr ešte príklad iného coinu, ktorý spravil nádherné percentá, ale ja som do neho nevstupoval, ani som v tom coine nebol. Ale ako môžeme vidieť tu, tak jednoducho deje sa akumulácia, prišla pumpa, ľudia vyberali nejaké zisky, ale tu sa opäť deje akumulácia, takže je veľmi pravdepodobné, že opäť príde ďalšia pumpa a môžeme kľudne prekonať all time high a vysvetlím aj prečo na CoinMarketCape. Z grafu vidíme, že tuto prebehla akumulácia a ľudia vyberali nejaké zisky, ale toto není všetko. Ukážem vám príklad, čo sa môže stať s týmto coinom. Očakávam rast. Nemáme tu momentálne žiadnu reálnu históriu, ale vysvetlím vám v jednoduchosti, čo sa môže stať. Ak niekto sledoval napríklad video s Piversom, tak vlastne bude vedieť, čo mám na mysli. Na spot by som dokupoval kľudne teraz a čo by som teda chcel vidieť, môže sa stať niečo takéto. Môžeme ešte otestovať kvázi tento support a môžeme ísť vyššie. Do spotu by som kľudne vstúpal teraz. Nebal by som sa toho, tento coin môže spraviť veľmi zaujímavé pohyby. Ako môžeme vidieť, coin má približne 6700 držiteľov mince. Momentálne vidíme, že FDV, čo je totálna valuácia projektu, je 168 miliónov. Market cap máme 40 miliónov. Tento coin má potenciál kľudne na bilión FDV a market cap 200 miliónov, možno aj viac, čo je 5-násobok od tejto sumy. Je to dobrý vstup, keďže je to malá kapitalizácia a môžete zhodnotiť svoju časť kapitálu niekoľkonásobne. Samozrejme sú tam rizika, takže odporúčam vstúpať s menším kapitálom, keďže tento coin je veľmi volatilný a ukážem vám ďalšie príklady, čo sa stalo pri iných coinoch. Tuto máme jeden z príkladov, ktorý sa volá BIT. Akumulácia, pumpa, prvé predaje, malá akumulácia, strach, pumpa, sviečka hore. Čo sa deje v takýchto coinoch je, že ľudia začínajú predávať a majú strach a potom opäť príde pumpa. Takisto tuto, po pumpe prišiel predaj, ľudia začali predávať, zlakli sa, že už je koniec, predávame, ale čo prišlo potom? Ďalšia pumpa až na 2,80. Potom sa stalo to isté. Padali sme. Jednoducho ľudia si, dobre, už nám ušiel vlak. A čo sa stalo opäť? Z 1,30 sme išli na 3,50, skoro trojnásobok. A teraz sa opäť predáva. Čo sa môže stať je, že opäť pri tomto coine sa bude dať vstúpiť niekde tu, opäť môže prísť nejaká pumpa. Takže toto sa môže diať aj v UAI a tento coin reálne od svojho minima spravil viac ako 10-násobok. Takže preto UAI má ten istý potenciál. Môj verdikt k UAI je, že dá sa vstúpiť teraz, môže sa dať vstúpiť aj nižšie, ale samozrejme s menším kapitálom, ale očakávam rast.
očakávam rast, takže naspod môžeme vstupovať teraz s menším kapitálom. Tento coin má potenciál urobiť zaujímavé násobky. Treba sledovať fundament a treba sledovať, ako sa to vyvíja aj v skupine a ako sa vyvíja komunita. U AI má zmysel, ak sa z AI naratívu preklopí do reálneho používania. Agenti musia prinášať konzistentnú hodnotu, integrácie musia šetriť čas, aj kapitál a token musí mať jasné zachytávanie hodnoty. Potenciál tu je, ale rozhodne exekúcia, nie marketing. Čo konkrétne by sme mali sledovať? Za prvé, adopcia agentov. Aktívni používatelia, účty, počet spustených automatizácií, retencia v 30 dňoch, objemy spravovaného kapitálu, koľko stratégií beží live versus iba v demách. Za druhé, integrácia a pokrytie ekosystému. Na koľkých sieťach alebo protokoloch vedia agenti skutočne exekuovať a ako hlboko. Treba sledovať roadmapu, či pribúdajú konektory pravidelne a či sa projekt hýbe. Za tretie, likvidita a token flow. Kvalita objemov na centralizovaných alebo decentralizovaných burzách, spread a hĺbka orderbooku, stabilita likvidity mimo listing dní. Emisie a odomykania. Kto dostáva tokeny, kedy dostáva tokeny, reálna utilita tokenu, fíčka, staking, governance, zľavy, či existuje mechanizmus zachytávania hodnoty, napríklad feed alebo treasury. Za štvrté, narratív versus realita. Kadencia releaseov, mesačné releasy, DEO aktivita, partnerstva s reálnym dopadom, nie iba logá, komunikácia rizik a čísel, transparentnosť je plus, mlčanie je červená vlajka. A teraz si môžeme povedať praktický plán pre investora alebo tradera. Škáluj pozície postupne, nerob all in. Sleduj trojmesačné trendy v adopcii a integráciách, nie iba cenu. Nenaháňaj pumpy, čakaj na potvrdenia, objemy, stabilita, metrika. Maj vopred stanovený invalidátor, kedy si vonku. Ak AI preukáže reálne použitie a udrží tempo doručovania, má priestor zaradiť sa medzi pár projektov, ktoré AI v krypto posúvajú z marketingu do infraštruktúry. Ak nie, zostane to len ďalšou bunkou v naratíve. Ešte k tomuto grafu. Môžete vstúpať teraz do spotu. Tak vrátili sme sa ešte na AI graf a chcem vám ešte povedať jednu vec. Ak spravíte 100% na tomto coine, odporúčam vám vybrať 50%, čiže vyberte si vklad, vyberte si, čo ste do tohto coinu vložili, ak vám tento coin spraví 100%, vyberte si svoj vklad a zbytok si nechajte na hodl, prípadne vyberte nejakú časť zisku a nechajte si coiny, nechajte si to ako moonback, čo znamená, že ak tento coin spraví 10 násobok, tak jednoducho môžete zarobiť krásne peniaze a takisto máte poistený kapitál, keďže už budete vonku. Takže vždycky pri dvojnásobku vyberte polovicu, čiže váš vklad a nechajte si moonback. Toto je veľmi dôležité. Ak tento coin pôjde na nulu, tak už nič nestratíte, lebo vklad máte vonku. Takže pri dvojnásobku vždycky vyberáte vklad, čo je 50%. Toto je na dnes všetko, určite sa pridaj na môj Telegram, naskenuj QR kód alebo klikni na prvý odkaz v popise, aby si vstúpil. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby si neprichádzal o žiadny nový obsah a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Uvidíme sa na budúce.